Ahoj všetci, zdravím vás zo Zakopča. Znovu som v osade Upolievky pri hoteli Severka a idem smerom na vrch Solisko, ktorý leží na modrej turistickej trase vedúcej z Turzovky smerom do Neslúše. Začiatok mám podobný ako minule, keď som išiel na Jakubovský vrch. Akurát teraz na tom raz cestí neodbočím do osady doľava do Komakov, ale budem sa držať žltej turistickej trasy a prejdem cez osady Úsobka a Ústrakov. Máme nejakých minus 10, napadalo tu tak 20-30 cm snehu, poďme si to spolu užiť. Tak, tu sme v osade Úsobka a pred nami je teraz trochu strmší úsek do Strakov. Žltá trasa končí nad osadou Ústrakov. Je tu krížik a hlavne jedna veľká križovatka. Dá sa pokračovať ďalej po modrej cez Jakubovský vrch až do Neslúše. A tá modrá prichádza od vrcholu Soliska, od Turzovky, ale ešte sú tu kadejaké odbočky do dola z kopca neznačené, alebo tuto medzi tými dvoma cestičkami taká nenápadná, neprehrnutá, neznačená, ktorá vedie do osad, a to by som nebol ja, aby som na to Solisko nešiel trošku inak, ako by sa čakalo, nepôjdem poznačené, ale práve tam ceste osady, to si ukážeme, je tam veľmi pekne a málo kto to pozná. Tie lesné chodníky sa tu všeliako delia, sú tu odbočky rôzne a kto to nepozná a chcel by si prejsť cez tie osady, tak mal by mať so sebou minimálne nejakú mapu či mapy.cz aplikáciu alebo Google mapy, aby ja som zhruba mal predstavu, že kde sa nachádza. Ja momentálne už vidím ploty a to znamená, že som v osade Uhromadov. Je to tu neprešlapané. Jedine nejaké lesné zvieratka tu prešli. Tak. Tu len tak nakukneme. A od Hromadov sa presunieme ďalej do Kožov. Je to trochu aj o improvizácii. Tieto osady Hromadovci alebo teraz u Kožov a potom ešte ďalšie dve osady, do ktorých idem, už nepatria do katastra obce Zakopče, ale patria už do Dlhej nad Kysucou. Tou hranicou medzi Zakopčím a Dlhou je práve ten hrebeň kopca Solisko, na ktorý ideme. Teraz to bude znovu chvíľku do kopca a ďalšia osada, skôr samota, bude chalúpka u Šupolíku. Tie osady sú tu roztrúsené
tesne vedľa seba, jedna vedľa druhej. A tu dokonca majú aj štítok, že sa nachádzame u šupolíkov. Ďalšia v poradí bude Halgašovci. Trafiť do tejto osady je trochu komplikovanejšie, pretože ten lesný chodník sa tu úplne stráca, ale zdarne sa mi to podarilo, takže si môžeme ukázať aj osadu Halgašovci. Od Halgaši na sodisko už vedie pomerne dobrá cesta, dobre viditeľná aj v zime. A to sodisko, vrchol, ten je tu po pravej strane. Tak. A toto už je hrebeňovka cez solisko, značená modrá, a vrchol je už kúsok od nás. Sa začínajú otvárať aj výhľady. Akurát na túto slovenskú stranu je tu proti slnku, ale ešte to bude na opačnú stranu, na Beskydy. Tam by sme mohli vidieť Lysú horu. A je to poznať, že som na značenom chodníku, je tu pekne prešlapané, takže už sa nebudem brodiť snehom chvíľu. Vrchol Solisko, 788 metrov nad morom. Taký nenápadný vrchol, ale s pekným výhľadom na Beskydy. Rovno oproti je vidieť Lysú horu. No, máme tu nejaké vzdialenosti, tak napríklad do Trzovky podľa cedulky hodinku 20, ale podľa mňa sa to dá stihnúť aj rýchlejšie, zvlášť keď to je z kopca dole. No, a napríklad do tej Neslúše takmer 3 hodiny. Jakubovský vrch, potom hodinka. Ja budem pokračovať teraz ďalej po tej modrej, ako keby som sa vracal späť do osady Ustrakov, ale kúsok pred tou osadou, nad tým krížikom, odbočím doľava a ukážeme si ešte zo 3 ďalšie osady. Les ustúpil a máme tu v úvodzovkách vďaka tomu takýto pekný výhľad. Pred chvíľou som odbočil z modrej značenej trasy a teraz smerujem do osady Ufiľov. Z tejto osady už je to naskok na Zakopeckú kyčeru, ale ešte predtým bude jedna samota. Z chalupky tu už moc neostalo. To je škoda. Tu kúsok nad ňou je kaplnka. Tu si môžeme ukázať aspoň. Samota
uškvaridlou. Taká, ako sa hovorí, Bohom zabudnutá. Posledná osada, ktorú si dnes ukážeme, je Zakupecká Kyčera. Je to z tých osad najväčšia a zároveň asi aj s najkrajším výhľadom dnes. Predo mnou už je len záverečný zostup. Kolmo dole, približne kilometr do osady Úpolievky, pôjdem popri elektrickom vedení. A to je teda ideálne miesto, kde sa môžeme rozlúčiť. Nezabudnite, že mapu, ako som to išiel, nájdete dole, ako vždy pod videom. Je to krátky okruh, 5 km aj niečo, ale tým, že to bolo po tých neznačených cestách, tak to bolo pomerne náročné chvíľami v tom snehu. No a na záver už hádam len, že ako vždy, vidíme sa v nejakom ďalšom videu, alebo najlepšie osobne. Ahoj.